A nemôže to, čo jeho slovo vyhodne vo vnútri.
na kandidátov existujú veľmi rôzne pohľady. Aj tu medzi nami samozrejme, každý máme svoj pohľad. Prečo to spomínam? Lebo aj dnešná bohoslužba bola o pohľade, tie čítania boli o pohľadoch. Z knihy Príslovy sme čítali o pohľade naše na správu, statočnú dávu na písanie. Na zemi počuli pohľad apoštola Pavla na pár deň, na posledné udalosti i pohľad ľudí na život a na jeho istotu, bolo tam krásne vyjadrené. Je pokoj a istota. Je nám dobré, všetko je v poriadku. A vtedy niečo príde, pokoj a pokoj. A evanjelium zas okrem iných dôležitých práv, teda poučenie z toho podobenstva, ponúklo nám pohľady sluhov na svojho pána. Máme tam tých troch sluhov, ale začneme najskôr hľadať s tým pohľadom. Bo tu vidím, že prevažne publikum je ženské. Všetky chcete byť pekné, predpokladám aj ste. A ani nevesty chcú byť krásne, keď sa vydávajú. O týždeň končíme v našej farnosti sovášnu sezónu, do ktorého sme mali dosť sovášov. A väčšina sovášiacich si praje tzv. Americký násil. Tak by to nazvali, ako to vidia v tých romantických filmoch. To znamená, že nejako tak, kedy keď vyšli za sebou ženy pred nimi, maminu alebo prvou družicou a ani nevesta a sa odsúvala to s prvým družbou. Ale dnes to je tak, že ženy príde a postaví sa k svojej stoličke dopredu. A až v závere, v finále toho nástupu ide nevesta, aby sa pozornosť všetkých prítomných sústredila na najkrajšiu ženu večera. Priznám sa, že je prítom niekedy príde na mysel istá ľudová pieseň, ktorú som počul prívať pána Hovoru. Citujem. Vzal si pekný meru. Čo mu doma jedu? Nič. Čože mu jedu? Veď sa hova pekný. Nič. Dokiaľ krása trvá, tá je však utrvá. Nič. Keď sa tá pominie, láska sa rozplynie. A zase je nič. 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 A teraz biblický pohľad, ktorý sme pred chvíľkou čítali. Klamčí je Boha a krása mára. Len žena, čo sa bojí mára, zaslúži si chválu. A naozaj, my, ktorí máme nejakú tú životnú skúsenosť, vieme, že vonkajšia krása nestačí. A to nielen preto, že sa pomíni. Povedať dôležitejšia je krása vnútorná. Vlastnosť, postoje, charakter. To buduje skutočnú lásku. Avšak táto vec sa netýka len manželstva. Krása nás môže veľmi ovplyvniť napríklad i v práci. Pamätám si, ako som na jednom konkurze, keď som ešte pracoval v rádiu, počul istú ženu cez mikrofón hovoriť, ten hlas má takú pútu, že som povedal, túto chcem. Aj sme ju prijali. Po niekoľko mesiacov som ju prepustil. Hlúpa, arogantná. A hlavne bez ochoty profesionálne rásť. Nedalo sa pohnúť. Napriek krásnemu hlasu. Podobne to môže byť ale pri iných veciach, napríklad. Ale pri voľbách. Pri politike sa nám páči tento človek. Mogu byť rozmýšľať o iných veciach a páči sa nám. Niečo by nás nemohli. Lebo aj vidíme vlastne príhoda. Na to vonkajšie, na ten klamlivý pohľad, že je veľmi rýchlo naletíme.
prijali na jeho nedostatky, je veľmi dôležitý. Je to jedno z dôležitých poučení, ktoré vyplývalo z dnešného evanjeliového textu. Tam si šili dva konkrétne. Prvý dva je pozerali na svojho pára inakšie, ako ten tretí skôr. Tí dvaja pozerali na toho, a hlavne na dôveru svojho pána, ktorý im odovzdal časť svojho majetku, svojich peniazí. A v tomto pohľade pracovali na rozmnožení jeho majetku. Sa to potom obi 12%, teda presnejšie, o 100%, 5 plus 5, 2 plus 2. Tretí vedel na opačnú stranu, na zlé vlastnosti svojho pána. A je to potom povedal záver, sme počuli. Si tvrdý, hnežde si nesial, zbierate si tie rozsýpal, teda kradneš, zneužívaš svoju moc, svoje postavenie. A tak ja pre teba nebudem pracovať. Viem, že si mocný, ale teda, že môžeš šeliť čo počinie, a tak ťa ani neokradnem, ale ber si svoj talent, ktorý som zakúpal, a daj mi ho. Počuli sme odpoveď, a tá bola prvých dvoch. Bújni do radosti svojho pána. U tretieho zlý a lenivý sluha. Vyhodil ho Boh. A ty, hovorí pán svoj, takto zmýšľaš o mne. A tam nechce, že by som ja zmýšľal dobre o tebe. A nebodaj ťa ešte pochválil, či o mne. Za svoj negatívny postoj si zaslúžiš Mimochodem podobenstvo je veľmi silné, aby sme si uvedomili jeho silu. Bolo by dobre prepočítať tie talenty, ktoré tam vysvetľujú na eurá. Predpokladám, že žiadna banka súčasnosti nepovúka plus, ale dá sa to. Talent bol na prvom mieste jednotka váhy. A aj tam to devalovalo, lebo keď sa čítam o starozákonnom talente, tak to bola ešte dosť veľká váha. V Kristových časoch to bola iná váha, už trošku menšia. Z hľadiska financií talent vyjadroval váhu striebra. V Ježišových časoch to bolo 24 kg striebra. Už to je nejaká hodnota. Ale samozrejme, ktorý mohol mať striebro inú kúpnu hodnotu, ako bola dnes. A tak možno by bolo lepšie počítať cíleného pohľadu, a to z hľadiska dennej mzdy. Ak si pamätáte, zhruba pred dvomi mesiacmi sme čítali podobenstvo o robotníkoch vo vinici. Tak by to stalo po denné. Pamätáte si to však? Aj tie odrana, aj tie večer. Teda to bola bežná denná mzda robotníka. Jeden denár. Talent bol 6000 denárov. 6000 denárov. Ako sa ešte lepšie porozumeli, ak sme počítali, koľko dní asi mohol ten človek v roku robiť, koľko vlastne môžete robiť. Je to také jeden voľný deň minimálne, asi malo také sviatky, 300 dní, najmä tomu, že v roku to znamená 300 denárov, ktoré mohol zarobiť.
správne dobrý, bol si vedený nad málo, nad málo, ustanovím ťa nad nimi. Ježiš nebol ekonomický analfabet, ho presvedčil o Božom pokoji. Veď v živote človeka ide o viac, ako o Bibliu. Ide o spásu. Teraz sa vrátim ešte k tým pohľadom. Žijeme v dobe médií, žijeme aj nimi prezentovanými negatívnymi pohľadmi. Takže na všetko to pozeráme negatívne. Pričom je zrejme, že tak sa na to médiá pozerajú aj preto, lebo to ľudia takto chcú čítať, takto radi sledujú. Zotožujeme sa s tými negatívnymi pohľadmi, keď protireakcie na internete, na mnohé diskusné veci, to je samé prískanie, samé negatíva. Zlí sú Rusi, lebo zabrali tu zemi územia, zlí sú Američani, alebo sú policajti sveta, zlí sú Nemci, lebo sú ekonomicky silní a všetci chcú diktovať, zlí sú samozrejme Poliaci, lebo ponúkajú vlastný tovar a nekvalitný. Zlí je parlament, zlá je vláda, zlí je poslanec, zlá je primátorka. Kýdajú a kýdáme. Koľko negatívnych informácií dám na rozdiel s týmito voľbami sa pozerať do diskusí v televízii a sa pýtal moderátor pozitívne, ale vôbec si museli aj na toho druhého papiť si ty. A čo sa negatívne, negatívne a negatívne. Čo sa dá s tým robiť? Vylúčiť. Chudme sa dostať doktorovi s tými našimi negatívnymi postojmi. Lebo viete, u lekára to je všetko naopak. Keď lekár povie, že vaše výsledky sú negatívne, tak ste rádi, nie? Však nemáte na istého obdiela bude, že negatívne sú, tak tam alebo ďalej. U lekára negatívne znamená to, že aj v ostatných zmerách nás a vždy to naše negatívne nemusí byť zle. Veď ak to len prezentované negatívne, veci môžu byť aj dobré. Závisí to od nášho pohľadu, od nášho vyčerpania. To nie je teraz o nejakej naivite alebo o plieskanie zlu, ako na to nutili komunisti. To je o reálnom pohľade, že aj tí druhí môžu vidieť veci dobre a môžu chcieť dobre. Napríklad aj moja nevesta to môže chcieť dobre. Alebo môj zať, alebo môj rodič, čo pre dobre spoberte, ale to je veľmi ťažké. Alebo aspoň skúsme dopredu neodsúdiť. Sa tam, tak to bude mi ju zastávať. Tak som si povedal,
Keď už takýto relatívne zlý človek dokázal oceniť pozitívny pohľad, koľko viac ho dokáže oceniť človek charakterný? A koľko viac ocení pozitívny